Zprávy televize Severka. Poslanec Žilinského samosprávneho kraja Lubomír Sečkár pomáha zariadeniam sociálnych služieb v našom kraji s výsadbou okrasných drevín a stromov už tretí rok. V stredu sa na pozvanie denného centra v mestskej časti Žiliny Bičici rozhodol zasadiť ďalší z celkového počtu 3000 plánovaných stromov. Sadí sa to v rámci môjho projektu, ktorý som začal organizovať v roku 2013. Prvé stromy sa sadili lipy, ako taký slovenský symbol, a sadilo sa to v zariadení pre seniorov Úsmev na Solinkách. Teraz to bol aliovník, boli to lípy, boli to tuje, bol to platán, bol to dub. Vždycky sa snažíme prispôsobiť nadmorskej výške a samozrejme občanom alebo spoločenstvu, ktorí nám umožnia u seba tento strom zasadiť. Bičickí seniori sa rozhodli skrášliť svoje denné centrum ľaliovníkom tulipánokvetým. Stromy takéhoto druhu by sa dali v Žiline spočítať na prstoch jednej ruky. Ľaliovník tulipánokvety som si viac menej zamilovala u nášho triedneho Janka Holého, ktorého určite všetci Žilinčania poznajú a ktorý ma učil na poľnohospodárskej škole. Pestoval ho, bol veľký ochranár prírody, pestoval tento ľaliovník a viem, že v Žiline ich veľa nie je, preto som bola veľmi rada, keď nám pán Sečkár teda urobil túto službu, a budem veľmi rada, keď sa dožijeme toho, že bude kvitnúť a bude sa mu tu dariť a bude naozaj každý spokojný, keď jeho kvety uvidí. Na výsadbe nového ľaliovníka, ktorý bičickí seniori nazvali stromom priateľstva, sa podielala takmer stovka návštevníkov denného centra. Chcem sa poďakovať Bičici, mestu Žilina a samozrejme pani Židekovej a všetkým týmto priateľom, ktorí nás takto srdečne privítali a mohli sme im tiež takto pomôcť. Dúfajme, že sa stromu bude dariť a že im bude robiť len radosť a strašľovať toto prostredie. Ľubomír Sečkár pokračuje aj naďalej vo svojom projekte výsadby stromov a okrasných drevín v sociálnych zariadeniach Žilinského kraja. Samozrejme do budúcna by som chcel vyzvať všetkých priateľov zelene, prírody, stromov, tak nech sa na nás obratia a ja to s radosťou podporím a vyjdeme v ústrety. Participovať na tomto projekte môžu domovy sociálnych služieb, komunitné centra a zariadenia pre seniorov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.